Počkaj, toto ma zachránilo. Ty počkaj, teraz musíme povedať, že si veľmi fajn chlapec. A prosím ťa, rozprávať dlho. Ale šoko, hlavne sa tešíme, lebo už sme boli na hrane celkom ako možného. Joj, takže... joj. Ja si vymyslím, je to Vanda Hajdučeková? Áno. No, šoko. No, keby som uhadol to meno. Dobre.